Čaute, teda je Marek a Natália, práve držíme v ruke Mr. Beast čokolády a ideme ich ochutnať prvýkrát v živote. Prvá čokoláda Milk Chocolate. Dobrá. Taká pravá mliečna. Dobrá je, povedal by som, že má dobrý aftertaste. Lepšie ako tie naše slovenské. Prirovnala by som to k Milke. Ja by som to porovnal k Lindor. Lindor čokoláda. Druhá príchuť, arašidové maslo. Čo na ňu vraví Zlata? Dobrá jo. Tebe nechutí? Ja by som nemohla byť asi Američan. Naozaj dobrá čokoláda, mne osobne chutí, je to sladké, je to slané. Kto má rád arašidové maslo, ja si myslím, že táto čokoláda mu bude chutiť. Myslím si, že win-win pre Američanov a milovníkov arašidového masla. Bohužiaľ jej to nechutí. Posledná tretia čokoláda, mandlová. A to vyzerá z druhej strany, vidíte, že tam sú mandle. Skús. Dobrá je. Je super. S týmito mandlami celkom naozaj dobrá čokoláda, s mliečnou príchuťou, aj keď není ho cítiť tak mliečne, ako presne čisto mliečna čokoláda, ale stále vynikajúca. Cítiť riadne mandle. Dobrá je. Tak aby sme to zhrnuli, všetky tri čokoládky sú úplne skvelé, ale za mňa bola najlepšia práve tá mliečna. Ale myslím si, že každý si nájde práve tú svoju príchuť. Naozaj za mňa všetky tri vynikajúce, ale asi moja obľúbená je peanut butter, arašidové maslo a ak ste nevyskúšali Mr. Beast čokoládu, určite si ju choďte kúpiť a vyskúšajte aspoň raz. Odporúčam všetkým. Oh yeah.